Ahojte, ja som Saskia Cakoci, nachádzame sa s Islapsom v Prešovskom Prestige Fitness klube a zišli sme sa tu dnes preto, lebo na fanpage mi od vás chodí veľa otázok, mnohé z nich sa opakujú a aby som teda, keďže nie je toho času až tak veľa, nemusela odpovedať každému zvlášť, rozhodli sme sa to urobiť takouto formou cez video. Tak ja si myslím, že môžeme rovno aj začať. Najčastejšou otázkou je, ako často cvičím. Momentálne trénujem systémom 3+1 a 2+1, to znamená, že cvičím pondelok, útorok, streda, štvrtok mám voľno, piatok, sobota a v nedeľu mám voľno. Trénujem v zásade jednofázovo, nikdy nie dvojfázovo a to ani v príprave na súťaž. Môj tréning trvá asi hodinu až hodinu a pol, výnimočne, keď mám veľmi dlhé prestávky, to väčšinou pri tréningu nôh, tak sa stane, že sa ten tréning pretiahne až na tie 2 hodiny. Nemalo by sa to stávať, ale stane sa. Dodržiavaš stravu počas celého roka alebo len v príprave na súťaž? A čo ješ? No, zastávam názor, že tá strava by sa mala viac menej dodržiavať počas celého roka, zvlášť u bikinárok, aby teda nedochádzalo k tomu, že by sme museli chudnúť nejakých 10 kg. Keby som to mala previesť na percenta, tak v off-season dodržiavam stravu na nejakých 70%, 60-70% a v príprave na súťaž, keďže tam mám ten cheat day v nedeľu, tak dajme tomu, že je to tých 90%. A čo jem? Také štandardné raňajky u mňa sú ovsená kaša s nejakou vysokopercentnou čokoládou, s ovocím, podľa toho, koľko sacharidov tam chcem mať, dávam buď sušené alebo čerstvé ovocie a ešte si tam dávam arašidové maslo s proteínom. Na desiatu nejaká proteínová tyčinka a banán, na obed klasika meso rýža alebo meso zemiaky, na olovrant to mám po tréningu, väčšinou jedávam vajcia, jem celé vajcia, 3 celé a k tomu dám ešte nejaké 2 bielka a k tomu si dávam nejaké celozrné pečivo. No a večera je nejaké bielkoviny, už len so zeleninou, bude to mäso alebo mozzarella. Jedávam aj hermelín, tučné síry, ktoré majú vysoký obsah bielkovín. No a potom pred spaním ešte kazeín. Dá sa na bikini fitness súťaž pripraviť za jeden rok? No, toto je zákerná otázka. Odpoveď je áno aj nie. A povedala by som, že to závisí od toho, či baba športovala predtým alebo nešportovala. To znamená, napríklad Ľubica Berešová je bývalá hádzanárka. Ona sa, myslím, pripravila na svoju prvú súťaž v bikini fitness za rok, ale to neznamená, že predtým na sebe nemala svaly. Práve z tej hádzanej mala vyvinuté ramena, mala chrbát, čiže u nej naozaj to trebalo už len doťuknúť a mohla na tú súťaž ísť. Samozrejme, neustále pracuje na naberaní svalovej hmoty. Ak však príde baba, ktorá nikdy nešportovala, osobne môj názor je taký, že pokiaľ nie je vyslovene talent na naberanie svalovej hmoty, za rok sa na súťaž určite nepripraví. Možno za 2, možno za 3, ale skôr nie. Ako má vyzerať bikinárka? Na toto má každý iný názor. Ja si myslím, že neexistuje nejaký univerzálny typ bikinárky, ako by bikinárka mala vyzerať alebo nemala vyzerať. Ale asi platí jedna vec, bikinárka by mala mať tvar postavy presypacích hodín. Ale nie z tuku, ale z tých svalov, mala by vyzerať žensky, mala by mať vyvinutý zádok a hamstring, samozrejme, ale nie prehnane. No a to osvalenie samozrejme by nemalo byť také body fitnessacké, to znamená, že nie až príliš chrbát, nie príliš ramena, ruky. Takisto vyrysovanosť na tej súťaži by nemala byť ako v body fitness. Trošku také guľatejšie by to malo ostať, také príťažlivé aj pre to mužské oko. Čo sa týka farby vlasov, tak toto by som ani neriešila, to je úplne jedno. Aj tak sa každému z tých rozhodcov, z tých porodcov bude páčiť niečo úplne iné. Bikini fitness je športový modeling a v modelingu takisto nemáme jeden typ krásy, pretože krása sa nedá zaškatulkovať. Takže ak vám niekto bude hovoriť, že ty sa na bikini nehodíš, lebo ja neviem, ty máš ryšavé vlasy, tak to je blbosť. Ďalšia otázka je, či je plastika prs nutná, ak chcem robiť bikini? Myslím si, že nie je nutná.
je fajn to mať spravené. Je to kvôli tomu, že vlastne to telo na tej súťaži je celé také pevné. A tie prsia, keď nie sú urobené, pôsobia takým mekším dojmom. Čiže tie urobené prsia dobre dotvárajú tú postavu. Ale na toto poslúžia aj dobre vypchaté podprsenky. A tie návrhárky tých bikini naozaj už dnes v tejto dobe vedia tie bikini ušiť tak, aby tie prsia vyzerali dobre. Čiže ak za mnou prídu baby, ktoré chcú súťažiť a opýtajú sa, a musím si dať urobiť prsia, odpovede nie, nemusíš si dať urobiť prsia. Mnoho Rusiek a Ukrajiniek ich ani urobené nemá. Videla som aj profesionálky, ktoré prsia robené nemajú. Takže tak. Koľko kardia musím robiť, ak chcem schudnúť? Vy vôbec nemusíte robiť kardio, ak chcete schudnúť. Viem, že vidíte na Facebooku a iných sociálnych sieťach bikinárky a iné fitnessky fotky dávajú z ranného kardia, nalačno a tak ďalej. Ono to kardio nie je reálne kľúčové v diete. V diete je kľúčová tá dieta, teda tá strava. Vy môžete robiť, koľko kardia chcete, pokiaľ nebudete dodržiavať tú stravu, aj tak neschudnete. Možno teoreticky trošku áno, tým, že navýšite výdaj, ale nejaký markantný rozdiel to určite nebude. Ak by som si vyberala nejakú kardioaktivitu, tak by som robila intervalový tréning. O intervalovom tréningu je toho na internete veľa, pokiaľ by ste nič nenašli, tak kľudne ma kontaktujte na fanpage. Určite by som sa netrápila 2 hodinami kardia denne, je to kontraproduktívne, prepalite si svaly. Netreba to preháňať. Podstatný je podľa mňa ten silový tréning a občasný intervalový tréning. Samozrejme je to iné, keď sa chystáte na súťaž a tlačí vás čas, tam tie baby naozaj idú ráno na lačno. Už to majú odskúšané. Mnohokrát mi to ale príde tak, že sa boja vyskúšať niečo iné. Nepočula som o veľa bikinárkach, ktoré by intervalový tréning robili. Jednoducho majú to takto, takto to mali v minulej sezóne. Povedia si, že nejdu riskovať. Toto fungovalo, tak to bude fungovať znova. Musím úplne prestať jesť tuky, ak chcem schudnúť. Vy by ste práve, že vôbec nemali prestávať jesť tuky. Žiaden z makronutrientov by nemal byť odstránený zo stravy na dlhú dobu. To môže spôsobiť problémy s metabolizmom. A tuky by som neodstraňovala nikdy. Tuky sú veľmi dôležité aj pre hormonálny systém ženy. Nie je jedno, aké tuky budete jesť, samozrejme. Ja osobne uprednostňujem vaječné žltka, hovädzie mäso, arašidové maslo. Je to na vás, čo vám funguje. Môžete si vybrať. Ale nejak tie rastlinné tuky vo veľkom množstve, čo ja viem, mne osobne viac sedia živočíšne. K tejto téme by som ešte chcela podať toľko, že momentálne za tie posledné roky vzniklo strašne veľa smerov v stravovaní a mnoho z nich je radikálnych. A presadzovatelia týchto smerov radikálne vystupujú vo svojich názoroch a články, ktoré píšu, sú zavádzajúce. Takisto mám pocit, že sú dokonca manipulatívne. Keď vám niekto tvrdí, že to, čo si myslíte, nie je správne a strašne si za tým stojí a váš názor neberie do úvahy, nie je to OK, tak to fungujú aj sekty. Mali by ste sa nad tým naozaj zamyslieť. Napríklad intermittent fasting. Práve zástancovia tohto smeru majú tendenciu ho strašne presadzovať a tvrdiť, že toto je jediná správna cesta. Žiadna cesta nie je 100% správna. Kľudne to, čo ja tu hovorím dnes, o 10 rokov niekto povie a dokáže, že to nebola pravda. Títo ľudia robia to, že na vás idú s nejakými vedeckými teóriami alebo vedeckými poznatkami. Budú vám tvrdiť, že preboha, veď človek v praveku jedol raz za deň a tak to bolo správne a tak to bolo prirodzené. A nie je prirodzené, je častejšie. Človek v praveku jedol raz za deň, pretože nemal inú možnosť. On bol závislý na tom, čo ulovil, čo si nazbieral, ale počase prišlo niečo ako domestifikácia zvierat, ľudia začali pestovať rastliny a prirodzene začali jesť častejšie. A to bez vplyvu internetu, čiže naozaj to bolo prirodzené. To, čo sa deje dnes, nejaké tlačenie, hustenie informácií do ľudí a tvrdenie, že toto je tá správna cesta, to nie je prirodzené. Ja som zastancom zdravej, vyváženej stravy. Nie som proti tomu, keď chce niekto niečo vyskúšať, treba si to vyskúšať, možno vám to sadne, ale keď vám to nesadne, tak vám to proste nesadlo, treba ísť iným smerom. Je potrebné si uvedomiť aj to, že
telo sa ľahko adaptuje na všetko. Nie len na tréning, ale aj na stravovanie. Čiže dlhodobo udržiavať nejaký typ stravovania by bola hlúposť. Treba to meniť. Treba si vyberať možno práve rôzne tie smery, inšpirovať sa. A podstatný je práve ten cieľ, ten konečný výsledok. Pokiaľ je to pre vás nejaký estetický výsledok. Čiže nemusíte celý život robiť vlny, ale tie vlny nemusíte stále robiť rovnako. V zásade ja si myslím, že jedna sacharidová vlna dlhšia ako 4 týždne je hlúposť. Môžete vyskúšať byť len na bielkovinách a tukoch a tak ďalej. Hoci čo, čo pre vás funguje a dovedie vás to k vášmu vysnenému telu, je OK. A nikto vám nemôže tvrdiť, že ty si to robil zle. Pokiaľ ste dosiahli svoj výsledok, pravdepodobne ste to robili dobre. Myslím, že pre dnešok je to všetko. Ja vám ďakujem za vaše otázky. Dúfam, že som vám odpovedala tak, ako ste čakali. A ak som odpovedala tak, ako ste nečakali, je mi to ľúto. Ak máte ďalšie otázky, kľudne mi ich posielajte naďalej na fanpage. Keď sa nazbierajú a znova sa ich bude viacero opakovať, tak znova si takto sadneme a ja vám na nich všetky odpoviem. Ďakujem, majte sa.